je veľmi cieľavedomá, čo dokázala najmä v poslednom roku svojej školskej dochádzky. Je to dievča, na ktoré sa vždy viem spoľahnúť a je až neuveriteľné, akou premenou najmä za posledné 2 roky prešla. Z tichého, utiahnutého dievčatka dnes stojí pred vami dievča, ktoré je pripravené zvládnuť všetky nástrahy stredoškolského života. Počas tých rokov až do dnešného roku sa vypracovala na jednu z najlepších dievčat vo výkonnosti v švihadlách u nás. Tento rok dosiahla svoj najväčší úspech, že sa stala majsterkou Slovenska, vicemajsterkou Slovenska v rýchlostných disciplínach. Ale chcem aj povedať, že aj predtým vždy bola úspešná, vždy bola medzi tými najlepšími a dúfam, že bude naďalej pokračovať takto, ako začala, nielen v športe, ale aj vo svojom živote a veľmi jej držím palce. Vždycky sa bavíme na tréningoch, je to veľmi dobrá dievča a je zábavná, smiešná a veľmi si na nej vážim, že je úprimná a dokáže rozosmiať človeka. Je veľmi dobrá kamarátka, vie vždycky pomôcť a nikdy nesklamala, takže si to cením.